Ladies and gentlemen, welcome to my new video, and today have video genre of Ask. Čaute, vítam vás pri dnešnom videjku. Čaute, vítam vás pri dnešnom videjku a tentokrát to bude videjko typu Ask. Asi pred 4 dňami som vám písal na môj Facebook, že napíšem nejaké otázky, buď do komentárov alebo na môj Ask. A do komentárov mi neprišlo asi nič. Ale na Ask mi toho prišlo dosť. A je tu so mnou aj Picko, pozdrav. Čaute. Ospravedlňujem sa moje uška. To sú červená paprika. Paradajka, si debil. Paradajka? Ale aj paprika. To je kápia červená. Aj paradajka. Ty debil, paradajka je paradajka, paprika je paprika. Paprika červená je, som jedol. Na to ladies, natoč video s dievčaťom, ale aspoň 15 plus. Dobre, takže videjko s dievčaťom 15 plus asi nebude. Ale skúsim sa spýtať jedného dievčaťa, či by do toho so mňou nešlo. Keď hej, tak to vám dám vedieť, že bude vám prianie splnené a zapnú to svetlo, preto sa zabijem. Nerob! Ako si došiel k tomu, že začneš natáčať na YouTube? K tomu som došiel asi tak, že poraz jeden deň, keď modroky v jedno po obede si zmyslel, že ide natočiť jeho prvé videjko a tým boli fakty. Ideme na ďalšiu otázku. Kto ťa priviedol k natáčaniu? Priviedol som sa sám. Otázka do Asku. Otázka do Asku bude v Askovom videu na YouTube. Tak, krásne, však všetko. Od srdca. Od pečenky. Udrel si niekedy dievča, facka alebo tak? Váru toho von tam! Dobrý, už okno. Takže otázka znela, že udrel si niekedy dievča, facka alebo tak? Keď áno, daj aj meno. Nie, lebo dievčatá sa nebijú. Však Picko. Áno. No, takže dievčatá sa nebijú, jasné? No. Zvieratá a dievčatá treba chrániť. Ďalšia otázočka. Koľko ročného máš brata? 9. Normálne grgám po tej kofole. A nemá 6 rokov a budú videjka asi aj s ním. Kto by chcel, tak píšte do komentárov, že tak videjko s bratom. Dobre, ideme ďalej. Urob video s Kamčou, alebo s Nikou, alebo s Maťom Matúšom. Urob video s Kamčou, alebo s Nikou, alebo s Maťom Palušom. Top. Bodka, ľudia ako ty. Poprvé, ja top ľuď nie som. Ktoré tu to spýtla? Videjka s nimi asi nebudú, neviem. Ja sa ich možno spýtam a uvidíme. Máš Snapchat? Picko, máš Snapchat? Jo. Hej? No aké? Ako to tam voláš? Nepoviem. What you say? Ale nie, v popise na to budete mať. V popise videa si nájdete aj jeho Facebook a jeho... Máš aj Instagram, nie? Instagramy, spamy, jasné, že mám. Má Instagram spamis a hoďte mu tam určite follow, lebo dáva tam Ty jeho... kokso! Čo, chudo? Hej, Dáva tam jeho sexy fotky. Nahé, pozor, nahé fotky, sexy. prosím ťa, je tá, hej. No, ja som videl. Ale ja Snapchat nemám. Ďalej. Koho si v poslednej dobe nejako oblím? Oblím akože koho som naposledy oblízol. Takže bol to Picco. Dúfam, že chápete, že to bol joke. Čo to tam dám? Ďalej. Odpovedz do videa. Odpoviem do videa. Odpovedz do videa. Odpoviem do videa. Krásny beat. Wow. To bolo krásne. Ako si spoznal Niku? Hoľudku?
Niku, ty dehľudku! Takže Niku som spoznal na vleku v zime. A vtedy to bolo len také, že boli kamaráti, viete. Boli sme BFF, viete, ak sa hovorí v dnešnej slangovej dobe. Best friend forever! Prečo si začal točiť? Začal som točiť preto, lebo... Počúvate dobre teraz. Idem na školu takú. Wow. Krásne, nie? Nie, vypnutá kamera. Nie blika. Hej? A prečo je vypnutá? What you say? Ešte problémky s kamerkou, ale to sa vyriešilo. A ideme na ďalšiu otázočku. Máš psíka alebo nejaké domáce zviera? Mám. Pes je vonku a mačku idem vám priniesť. Je nenormálne besný, ale aspoň vám ho takto ukážem. Aha, jihi. A volá sa Rudolf, je to britský kocúrik a tak. A Rika je... Svinia britská, presne tak. A Rika je vonku. Dement. Zachlpaný od teba. Ty si youtuber? Nie. Toto videjko, čo točím presne teraz, ukážem iba mamke a ockovi. V žiadnom prípade to nedám na žiadnu moju sociálnu sieť. Možno na YouTube. Ani tam. Chcel by si niekedy Vlaďu? Vlaďu poznám asi len tú kuchárikovú, žiadnu Vlaďu ich asi nepoznám. No a... nie, nechcel. Si panic? Nie, som váha. A... takže nie. Nie som panic. Či vlastne hej, som panic, som. Ale... What you say? Aké bolo vysvedčenie? Vysvedčenie bolo na pána. Priemer pod 1,5, boli tam 4 dvojky. A priemer bol presne 1,36, takže very good man. Otázka dňa. Tí, čo nevedia, čo to je, tak na Asku každý deň ti dá otázku, akože ten Ask. Neviem, ako to tam je, ale je to vlastne otázka dňa. A že či plávajú banány. Poďme sa na to pozrieť, či plávajú banány. Pláva! Teraz ho zjem. Nezješ. Ani môžeš ho zjeť za tvoju šikovnú kamerom, tvoje šikovné kamerovanie, tak? Dobre, takže zistili sme, že banány plávajú. Myslel som, že plávať nebudú. Neviem prečo, ale som si do tejto ťažké. A neviem, plávajú. A blížime sa ku poslednej otázke. A to je, že či mám nejaký dub smash. Ale mám. Pozrite sa. I love you, baby. Mwah, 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 mwah. Ukončím toto videjko tým, že ak sa vám moja tvorba páči, tak ma nezabudnite podporiť lajkom, komentom, odberom a vzdeláte toto video, nech sa dostane ku čo najviac ľuďom a rip moje uško červené. Zatiaľ sa majte, vidíme sa pri ďalšom videjku a čaute.